deň. Ahoj. Odkiaľ si? Som zo Sýrie a Libanonu. A vieš po slovensky? No viem po slovensky. To je perfektné, pretože... Počkaj, tak to neplatí. To neplatí. On ma to chcel nechať kvôli tomu, že ja nemám dobrú angličtinu. Tak ma to chcel nechať, že aby som bola na tom dobu. Ja si myslel, že bude anglicky mluvící soutežníci. My si pokecáme. Nie, len po slovensky. A ako dlho si na Slovensku? Od októbra. Ale veď rozprávaš parádne. Volám sa Lara Abu Hamdan. Som zo Sýrie a Libanonu. Mám 18 rokov a ja hrám na gitare. Môj otec išiel tu, on je ortoped, takže som končila školu v Sýrie. A v októbra som išla tu a začala som naučiť slovenčiny. A ideš teraz robiť čo? Ideš spievať? Budem spievať vlastnú pieseň. Po aký? Po anglicky. Aha. No. Super, aj vlastný text, vlastná hudba? Všetko, všetko je vlastné. Píšem piesne po anglicky, po arabsky, aj snažím sa aj po slovensky. Pre mňa hudba je veľmi dôležitá v mojom živote. A vždy, keď som napríklad cítila zle, alebo aj šťastná, aj všetko, som išla k gitare a snažila, aby som napríklad písala nejaký text podľa čo som cítila. To je najdôležitejšia vec pre mňa, aby som išla do toho, že ľudí budú cítiť presne, ako ja cítim, keď ja hrám. Ja som strašne rada, že som takto dobre zvládla rozhovor v angličtine a strašne ti držím palce. Ďakujem pekne. Tak my ti držíme palce. Porota je pripravená, prosím. Áno, áno. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý večer. Dobrý večer. Ako sa voláte? Volám sa Lara Abu Hamdan. To nie je úplne slovenské meno. Nie, lebo som zo Sýrie a Libanonu. Ale tam to mám veľmi rád. Moja najobľúbenejšia krajina je Libanon, Bejrút úplne zbožňujem. Rodinu mám v Damasku. Moja teta žije v Damasku. Super. A moji 13 bratranci. Ako dlho sa učíte po slovensky? Od októbra. Wow! Ďakujem. Ďakujem. Ne. To je blbos. To není možný. Postupujete za slovenčinu. Je to veľmi, veľmi pekný jazyk. A tak. Všetko. Aj veľmi sa mi páči tu, v Slovensku je to také, v podstate, úžasná krajina. Áno. Aj ľudí tiež. Poďme počúvať pesničku asi. Stage is yours, nech sa páči, poďme počúvať. Voices in my head that keep screaming, and my heart is almost dead, but it's still beating. My body is laying on the bed, and my soul is dreaming. I see everything missing. That's this what I'm breathing. Everybody's leaving. Ďakujem. Ja mám staníko vejšie na ruce. A mám košily. Wow. Moc dobrý. Ďakujem. Ty si prišla s absolútne dokonalou gitarovou technikou, názorom, prejavom, dokonalou hitovou pesničkou, ale nie pre Československo. Toto je hitová pesnička európskeho rozmeru. A je mi až hanba, že ja hodnotím teba a nie ty mňa, lebo tu na ty si väčší profík ako ja. Wow. Ďakujem. Fakt.
je naozaj vidieť, že máš nesmierny, nesmierny talent. Máš strašne dobré srdíčko, to je vidieť. Wow. A si strašne dobrý človek a si veľmi, veľmi úprimná, čo je veľmi dôležité aj pre tvoju tvorbu a to cítiť. Ako sa povie arabsky áno? Ežen. Ežen? Ežer. Ežen. Buchví, co si teď řekla. Príjemné, super, to je fakt super. Ja říkám áno. Áno. Máte 4 krát, áno, postupujete. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, pekný večer. Dovidenia, Lala. Abu Hamdan. Super, ďakujem. Wow. Toto bol taký balík pozitívnej energie.